sebe? Hej, ideme len na to, čo vieš, cez tú kamošku. Kúpiť tak laket na čelo. Jeela, sústru, 40 Ečiek, top do dnešného streamu, že nejaké reska, rezla. Ďakujem veľmi pekne, díkes. Hej, staré, ďakujem veľmi pekne. Top meča dám. Ide pomoc? Bľa hlavu, kamo. Mám mála. Málo, poďte. Bečko, flash. Bečko beží. Som tu. Nevyskočil. Je tam, kde si. Bet B. Hej. Vráčil sa, vráčil sa. Počujem. Ešte na menu. Počujem to. Majú bombu zbrali, či nie? Neviem, kde je bomba. Poďte fakt, jeden mid a jeden na tej spavne. Kon? Má málo, nemá málo. Ďalší! Kon, Ačko. Nedá sa nič, má minus 17, prikladne. Nádhera. Vidíš to, chlapci? Ja som to hovoril. O teraz je winstreak. Fakt? Takže jak splašený nebehali, tak to bolo easy kolo. Ako po prvním kole toto zajebať, chlapci. Vyhrali sme! Môj rady nám dajú tak 6-7 kvôl max. MAX! Čau, kdo sa ďakujem veľmi pekne, hej, hula, paj, sa vás správam, díkes. Time out. Že Reddy Braj s vami dá, možno. Dobre. No. Kamaráde, ja to typek, zahrám typek asi. Typek mi píše, ja, ale neviem. Famasom. Či je to pravda. Famas bude sranda, toto kolo, bolo. Prevo daný, ja koko, čo máš veľo? Chalapci, keby viete, tak tabak užuje cievy, to znamená, že isto nemáš z toho energiu. Práve naopak. Preto tí, ktorí si zavajú do fíka, tak sú retardovaní, rozumieš? Bečko nič. Top mid jeden. Top B. Čau, na B. Dva ja. Uhořel, jak na ňa. Malý eko však. Eko no. Tak další projeb na body. Filko, mal si dať na výhru, som ti to hovoril. Preda. Kroky. Málo. Mít nič. Zapalím barák asi, kalani. Andre, jeden, Andre. Ja to nebudem môžem. Jeden, tu je. Barák môže byť? Vnúku, granát, barák. A málo, 94 som dal v troch. A jeden môže byť. Aj tam galachy byl pri pekle. 94 v troch, ty kokot. Ja to asi nejdem pušovať, chalani, hej. Jungle. 30 minus. Čel na Ačko smerom. Poď mi, poď, počulo, no. Idem, idem. To bude takzvané Bčko. Tak ne? Palác bol vlast, ale neviem, či je tu. Tak máš dobré málo, nie? Hej, 3 HP, či koľko, alebo 6. Palác za džembe, hej. Máte bombu, máte bombu. Aha, to som nevedel. Nemá čas. Končí stream.
Pekne. To je ono. Ty piješ domácu, lebo mám sračku a bolesť galúďka, to pomáha. A to pomáha? Dobre, čo teraz? To bol jaký nákup, kamaráde. Všetko. Zoberiem aj moly. Malé čau. Čo, pohoda, chalani? Ste spokojní? Pohoda. Už to zakliknúť, či jak to funguje? Ale tak, nedá sa zakliknúť, vyhrá tá hra. Ty blázen? To by tam museli mať doma aj Víčera, ktorý nám, Geralta. Nebudú na nič. Flešujem ti rampu. No tak neflešujem, tak si tam čo chceš. To by GC? Gregorio. Dobre, ja som top mid. Kedy môžem ísť rolovi pomôcť? Na Bčko? Keby náhodou? Paláci. Načo to robíš? Lebo je tam, vieš o ňom teraz. Smok ja. Jeden palác. Hel, vybíja. Kúkam ti palác. Palác, kúkam. Mám málo, ešte peklo jeden. Maláličko. Napravo. Pri báze. Flashbang. Hodím tam hečko. A otočím hečko. Nice. Bomba. Musím otočať. Bol barák, nie? Okay. Bol barák? Jo. Kásky! Ty už vysávajú veľmi pekne, bratře. Miro, môžeš? Čo? Dropnúť. Dík. Let's move out. Ešte jeden med. Máš ječko? To za boxa mám. Spravo, spravo, jeden hit, čo? Jak jeden hit? Si balázen? Jeden bol za trešom chalani. Je tam pořád? Freak, boom. Chápu. Pozeraj si konektor. Keby nie pod UA, tak zakričím stretne. Máš by Andras. Andra? To som bol s kočkou. No, to je. Nie som dal zúbra na bench, dobre. Pekne. Bečko last, 50 minus. Bomba. Neviem či ide. Pozerá to ešte. Choď. Asi ide B. Zlešal to? Ne, prešiel ešte ešte. Môžeš zelené? Nie, nezajímavé. Choď pozerať zelené, ale. Kásky z jedenej gribli zábavy, ako idem pekne. Čo mu chvíľa na diskoteky, tomu ver. Na dedinské zábavy. Nezajma. Pochválil som ťa, som rád. Makaj do piče. Prečo to počuť, že ty kokot. Mal si na 141? Nebo co, vole? A prečo si dal na remízu? Na výhru. Keby si dal na výhru, tak ma to zajíma. Keď budú čekať, ja to flešnem. Kroky predá?
Barak. Pekne. Flashbang out. Tu je ten metres. Smoky, jo. My nevidím nič. Dva smoky. Do piči palác. Ten istý. Máte bombu? Peklo, veci jasný. Poslední Tetris. Flashback to? Jak to môže prežiť? Pod barak. 25, 25. Pod defense. 27. Nie. To ma nezamierilo, nič. Nechám na toho, jak som mu nezabil kokota. Môžem ísť... Ty došla podložka? Nie, že som na ňu mieril normálne, len... Alebo si nedokázal v tú sekundu vymysleť výhovorku? Kedy môžem ísť vypomiť? Ja. Ránka potom dobu. Niečo bečku. Nevidím. Stiahnem do jungle. Kaka, tak toto bol iný full out kamočku. 90. Dvom som zbral 90. Dvom 90. Jeden náboj navyše. 70 minus. Bomba je tam? Neviem. Bola tam. Ale flash. Je smoke vás. Máš za ten flash. Jebko. Bombu nemá to podľa mňa. Však je na site. Ne? Paláci a bomba je tu. Dvojí tú hlavu mi dá. Cing cing. Prijebany. Možno by si prežil, keby nemáš 80. Nákej, dobre si to. 93, 4, 86, 3. Jeden náboj navyše, boli mŕtvi obyvajú. Dobre, aspoň že tak. Môže dropovať pre mňa? Niekto nie? Ja potrebujem. Som dropol, jedno. Želek. Ten vývoj nemáme tu nejakých randomatú. Metnec. Jeden. To nie kde si, to je nádherná hra, ty kozumá. Smokujem palac. Top met, vypo. Preda asi. Preda. Mám smoke. V okne. Koľko má flashov? Pekne. Rampa jeden. Pekne. Keď si píkom ľudia, tak môžem flashnúť. Áno, ja píku jenom under. Jeden minút rampa. Jeden tam mi sa mi zdá. Je tam Tetris, no. Pod Tetrisom. Čo pozeráš? Nič nekúkam. Jak si kokot? Pozrite. Čo je blbeček? Hrať sa Pokémona, neviem ti to mám zápeš. Mirej nič nekúka. Kúka do Fireboxu. Pokémona som hral. To si drankom, či prečo hrať je proti Goldnova? Hej, drankli sme. Dropnem ti tak na hlavu jednu. Jdem dropkick na hlavu. Ten mid, hej. Jebo. Ty si hovoril, že máme delay 8-0 a 8-0? Do hrta na koleno, že ten tak hrčal. Vyštala tvoja mamka včera večer. Už je to 11-0. To mi čistí. Dostal oheň. Dostal oheň? A proste ho to hitlo. Smok tete. Kleče máš to? Pa. Mirácky. Nič za nabečku? Čo? Ty buď rád, že som to flashol ešte, lebo skapeš. Ježiš. Zlá
ale vyjebáš, jaký jsi tam nastupený, jak bomba tam je. Tak mi dáme stack ani aby mi... Ten byš. Miro, dobrý kontrol. Miro! Most elimination, Miro, Miro, čo pozdraš? Miro, čo pozdraš? Čo pozdraš, Miro? Miro sa zdravuje na Mira a Miro mu tam dáva carry a kokot na domáčku. Čo tebe, ty keby hráš kamoško s Mirom, tak normálne ho zajebeš. Ty si tam skáčeš hoci kde, ja neviem čo mám kúkať, keď absolútne ani jedno slovo nepovieš nikdy. Tak to ti jebe. Celú rampu, skáčeš si tu hore, hoci kde si beháš, jak mám niečo kryť? Počkal si. Saj niekde. A podaj na hrde niekto. Benže? Hrdla sa len do šortu, či? Prečo to je? Miro! Miro, prosím ťa, zachraň ma na tomáčku. Vy ešte robili jedno kolo? Tak ja som tam normálne kúkal dve pozičky naraz a on kúkal do fireboxu. V živote si nekúkal dve pozičky naraz. Akurát sme na byte a bolo... Skáčeš si tam pod vonom, po baráku, po Tetrise, furt to pušuješ normálne zrej, jak s restom hrať. A kde si zase? Pod barákom. Jeden smog na schodov. Jak chlap, ne? Nie, tak mi povedz aspoň čo kúkáš, a ne, že raz kúkáš to, raz to, asi ticho. Kúkam to, čo počujem, nie? Kúkam to, čo počujem. Ja som napríklad nepočul nič? To mi... Ja nepočujem hlavne absolútne celú hru, keď vy sa bavíte o totálnych hovnách vyjebaných. Vy sme trash hráči. Ale proste, ale Neil sa tu skováva, chodí tu po zemi, kúka sa tu na zem, skáče si tu. Ja tu hrám aj deadmatch bez oného, bez zvuku, ty koko. Čo ideš hrať? Mi povedz, čo hráš a ja to budem kúkať. Nie, že budem hrať podľa teba. No. Dáš aj výzrik, ja som to povedal. Edy, dám ti molotov do okna. Ja to znám a jeb na to. To jeba. Ja to jeba. A viem, co myslíš. Topman. Dva rampa. Flashujem. Traja rampa. Pozor, môžu byť na tej. Sandwich. Pekne. Ešte jeden. Jasné, že? Minus 42. Ešte nekrosli do sajtu kedy. Scout je posledný tam bol. Tetris. Nice. Ace body, Tomba, ty si bol pochybovač, vidíš to? Vždy musíš dávať na výhru, Tomba, vždy. Čo ja som to hovoril, to je úplne jednoduchá hra. Je si dobrý jak ja, máš prehľad o všetkom, nič nepomôžete. Také to je pohodičko. Vyňa, to je vlastne jedno, či vyhrávame, prehráme, my sa furt hráme. Aj pri výhre, aj pri prehre. To je 12-0. To je tá hra, ne? Chce to iba hra. Ty zostáva, keď ťa nudí tá hra normálne. Vidíte ju nič. Super, da. Jeden je na rampe. Dobre, ďak. 61 vtedy do skalachu. Bomba rampa. Môj barák už je asi. Hej, kúkam rampu, ale takže môžu výjsť, tak si daj pozor. Z midu, chlapci. Mid a palác. Palác, si mid, konektor. Ďakol som želo, bež palác, držím bombu. Je v sajte. Pod palácom. Mám tu molly, musím ísť preč. Počkaj na plentke, tak idem na mid. To čo bolo? Kde to plentol ten kokot? Kde bol? Na defaulte bol, neviem kde je teraz. Kde tam neskočil, ty blázen?
Kam dojebal? Ninja bude. CT. Dvanáct jedna, zlyhali sme! No ako, bolo to 2-1 a Žulo vedel, že plantuje. To nie, že ho vedel, on ho aj videl. On ho aj videl. Ja som sa na bržík do chrbta najprv, keď by to bude plantovať, vieš, na CT. Jaj, čiže to tak prehráme, giftujeme 100 subs, to vám hovorím teraz. To tak prehráme, čiže giftujeme 100 subs. 50, ak to bude remiza. Top me. Ja, smog. Jedenáčko. Ale neviem, či pušil, asi ne. Za boxama, za boxama. Tetris ešte jeden, Tetris. Ešte jeden, ešte jeden. Ešte jeden, bavo. Dosal hlavu. Bomba. Nemá 15. Dúfam, že doručia nič šanca, chlapci. Však dám bomby strašne. Ešte jeden nám ješte. Mŕtvy, vždy, furt. Bomba na Ačku, na Tetrise. Môže byť paláci. Kúkam palác. Kúkam sa do krabice. Vedeme nejaké otázky, keď sa dementov do piče. Hrajte kurva. Polant do piče. Predávač. Skôr zachraňovať minus svoje repčíter, života. Minus repčíter jebaný, šmaclavu taký čienky, ešte žena odpale. Byť rád, že nejsi posledný zase. Není posledný. Nádhera. Peňáze nemám. Nakup. Aby to nebola ešte remiza? Asi, no. Jeden je rampa. Okrem palac. Top pens. Došlem rampu. Jejda. Abandon. Prosím vás, dajte si tú tlmičovú kohotinu. Nie tú sračku do piče, mi to hodil vôbec. Je tu nezbraň. Nezbraň. Som náčku, som náčku potom. To bola bolesť toto. Toto ako bolet. Nudička, nudička, nudička. Jasne, sťažuj sa, aby sme na ďalšiu hru dostali zase Denisa a Emila. A už nemá šancu. Ideme skúsiť ten šarot vybehnúť, chlapci. Zoberte dva molotovy. Dva molotovy, ja jeden. Berem molotov a prvé sú páčnosti. Dobre, pripravte sa pre. Berem druhý, kde ho mám hodiť? Buď okno alebo konektor. Ja zoberiem to. Oh man, okay, I have been waiting for this moment. Povedz kedy. No povedz si kedy. Ty povedz kedy, mám to hodiť skôr. Ty hodíš skôr, nie? Hádem smoke. Už ho mít, nie? Poďte. Okno jeden. Dobre, po vode. To boli tam na piati. Horde je čistý. Záru, záru, za benchom. Bench. Blokuje jak kokot. Dvaja. A Market už vyskočil. A nie, trafil som. Už to nejde nejde. Nie, ja som ťa neblokoval, ale on nás záčka hitoval a mňa to brzdilo, vieš? Jaj. Ja som proste nemohol utekať. Sú to nie ženy, jesu. To by sme vyhrali, ale som to vzal proste cez limit, cez smoke, jedna cú. Hej, no. To je ako halus umreť. To halus umreť 12 krát proti. Dobre, poďte teraz to bečko vyskúšam a vysmoukovať. Dajte mi smoky zo bečko. Ten nepočujem, aby behal. Ani kde sa mám ešte. Že nepočujem. Zoberám bečko. Zoberáš to bečko, dvakrát kokoci. Vyjebám si, vyjebám. Tam je to taká nuda hrať bečko. Pozerajte, under, prosím. My sa museli priznať, pokorám kýry, aby som vás to niekoho zabil. Do toho rohu to chce chodiť, že? Hej, do rohu. Odtiaľ to smoknem všetko. Tu? Hej. Aha. Odejte to niekto ten under.
Je jenom double knight. Je smoknutý Andr. Plačím vám to dvakrát. Bež, Olo, bež. Ideme. Na hity, za stupom. Však ale skoč dole. Neskáčem dole, lebo nemôžem. Kde máš hlavu, ty kokosko, pojebáme. Ten short mi nevyšiel. Api, som zhodný. Okno vyskočil, kokot vytýčený. Zlomím množství kokot. Anke, skočíte, to je najhoršia zbraň. Jak som pravdu zase, kávane, iný server a už to ide normálne. Ja vám hovorím, mi to robí len niektoré servery. A mi to dojebe na 3-4 hry a potom to ide normálne. Ale na to, že sme tam boli 4,5. 16, 14, na co? No niekto šiel mid, týka padne. Ideme. Máš 3 pokusy uhadnúť. Tak poďte predačka, smoknem Bčko, fake. A... Dobre, smokujem schody. Povedz, kedy môžeme smokovať, že? Držte push jeden. Ja, tak... Smokujte to, potichu tu buďte. Počkajte. To bez smokov chodte. Nesmokujem CT. Nesmokujte nič. Nesmokujem CT, nehaj. Nič? Už som dopadol smok. Poďte, poďte. Poďte. Prečo? V strede kolo sa rozhodnú, že nesmokuj nič. Hovorím. Môže vypúšovať smok. Vidíš, že sú traja na B. Teraz, lebo som tam hodil ten smok. Resty, kokot jeblí. Čo sa ti nepáči? To bol taký flash. Je schody? Neviem. Ja som pod barakom, mám úplne ja som skrytý. Schody a jungle. Vipo? Kde náš? Skrý sa, Žolo, ne? Prečo? Iho. Prečo to robíš? Nice. Ja som si myslel, že sme 2v2, lebo ja som nevidel na rada resta pod mojou bodkou, alebo rovno podobnou. Ty si bol na... Počkaj, ja som bol na tebou a myslel... Ja som sa otáčal a hádal som, že kde je ten kokot môj. Ja som kúkal, že čo mi drží. A ja som sa kúkal, že prečo sme 2v2, že Žolo, že nepíkne, že prečo... Ja som zrezignal sa, ja hovorím, že som jednutý. To minus. Smokujem topko na ešte čo, počkajte, ale... Neviem. Dvoj vody, kokotko. Len rank máme inakší. Nice. To bola jednoduchá. Žený ranka? Nech za hru. Poď ešte jednu. Nejdem už, pa. Poslednú, Žoňo. Nejdem. Olo. Nejdem, čaute. Čau.